Cez poločasovú prestávku v zápase s Maďarskom sa bezkontaktne zranil Adam Danko. Následne na druhý deň absolvoval vyšetrenia a po nejakej porade realizačného tímu s doktorom a s fyzioterapeutmi sme sa zhodli na tom, že ho pošleme do klubu, kde sa bude naďalej liečiť, a rozhodli sme sa donominovať Matúša Slavíčka z Trenčína. Tak my sa z toho veľmi tešíme, že máme v tomto ročníku a v tomto cykle, kedy sa chystáme na majstrovstvá Európy, takú konkurenciu na brankárskom poste, že nám brankári chytajú. Podľa mňa to vypovedá o tom, ako kvalitne sa na Slovensku robí s brankármi, ako výbornú prácu s brankármi odvádzajú naši tréneri v kluboch. A rozhodnutie pre Matúša Slavíčka padla voľba na neho vlastne preto, že chceli sme ho vidieť. Chytal prvé úvodné 4 kola v Nike lige. Takže zhodli sme sa v trénerskom stafe, že si zaslúži tú šancu a donominujeme práve jeho. Tak ležal som už večer doma na gauči, pozeral som, tuším, futbal a volal mi tréner Čechovič, že nastala tá situácia s tým zranením a že je možné, že prídem, takže som rád, že som tu. Znamená to pre mňa veľa, tak reprezentovať je to najviac pre futbalového hráča, takže veľmi sa tomu teším a som rád, že som tu.